Čaute priatelia, pozdravujem vás z lesa. Práve som zastal, aby som vám ukázal, čo som našiel po ceste. Ani som to nečakal, takéto krásne úlovky. Ani som pravdu povediac nešiel s tým dnes do lesa, že nájdem nejakú hubu alebo že budem hľadať nejaké huby, ale podarilo sa. Zhodou okolností som sa dnes vybral do prírody prespať. Celý týždeň prší, teraz máme akurát bez dažďa, ale všetko je mokré, večer má pršať, čiže dnes je mojou prioritou postaviť si nejaký vodotesný tábor, povedzme, kde prespím. Dnes som si nezobral so sebou žiadne jedlo, povedal som si, že si dám zo pár listov brezy, alebo buku, alebo lipy a ak by som nič nenašiel, tak by som ostal dnes o hlade. 24 hodín mi nerobí problém ostať bez jedla. Ale čo osud nechcel, našiel som 2 huby a možno ich nájdem ešte viac. Viac ako 3, povedzme 4 nezoberiem, lebo viac by som nezjedol. Čiže skúsim si ich nejak na prírodnú večeru robiť určite. Teším sa k tomu, aké listy. Super, dobre to začína. Idem si nájsť nejaké pekné miesto, ešte trošku pochodím, mám čas. Na tom peknom mieste sa potom rozložím a budem si užívať relax. Tento priestor som si vybral, je tu rovinka, je tu dosť mŕtvého dreva, čiže idem vyskúšať novú pilku a niečo si postaviam, niečo jednoduché, niečo vodotesné, ale najprv si trochu odpočinem, lebo som nejaký vyčerpaný. Je dusno, zároveň chladný vietor pofukuje, potom je zase bezvetrie, potom je teplo. Trochu si odpočiniem a začnem so stavbou. Teraz, keď som tu zastal, tak som sa zasmial, že 1,5 hodiny som niesol tie huby. Tie 2 huby som niesol v ruke a nejak som na nich pozabudol a išiel, miesto toho, aby som ich dal do ruksaku. Idem si odpočinúť, trošku sa nadýchať čerstvého vzduchu. Teraz začína práve fúkať trošku, takže to ma verím, že osvieži a začnem so stavbou. Na to vždy pozor. Mimochodom, túto pilku som si chcel pred rokom cirka kúpiť. Hodil som si ju do košíka a potom som na to zabudol. Potom som rozmýšľal nad inou, tiež od tej firmy. A nejak som na to opäť zabudol. Hodil do košíka, neobjednal. A vďaka tebe, Martinka, ďakujem za to. V komentároch si napísala, že máš mladšieho brata tejto pilky. Tak som si na to opäť spomenul, okamžite som ju objednal a neľutujem. Je to pilka Silky Big Boy 360, japonská výroba. Zatiaľ veľmi dobrá kvalita. To je super, zatiaľ som s ňou veľmi spokojný.
Paráda, som spokojný. Vyplnil som listami medzery, je to trošku mäkšie teraz. Nebudem ma nejak podfukovať. Super, paráda. Som celkom vyčerpaný a to ani nie je stavba, to je nič. Ale som taký vyčerpaný, nakoľko, a verím, že aj vy všetci, používam mŕtve drevo, čiže sa celkom nachodím po takých 100 metroch štvorcových. Hlasilo, že bude búrka, ale tie predpovede počasia poslednú dobu nie sú nejaké... Nie som veľmi spokojný, tak to poviem. Už nie, že o týždeň alebo o deň dopredu, ale už ani o pár hodín dopredu je to nejasné, nepresné. Aby som nezabudol, vždy keď si nájdete miesto, kde budete spať niekde v lese, vždy prvé, čo urobte, prejdite celé okolie a popozerajte si každý jeden strom, každý strom pozorne pozrite, že či nie je mŕtvý, či nie je taký, že tesne na spadnutie, lebo obzvlášť keď je nejaká búrka alebo nejaký silnejší vietor, môže to byť až životu nebezpečné. Čiže nespíte tam, kde sú nejaké väčšie mŕtve stromy. Stromy, na ktorých vidíte, že je opadaná kôra, že už sú vyschnuté, že sú plesnivé. Tie celkom svietia spomedzi ostatné stromy, čiže vždy buďte istí, že nič na vás nemôže spadnúť. Keďže je teplo, viac mi netreba. Končím akurát na odpudenie komárov a na uvarenie tých húb. To mi úplne stačí. Štú ma komáre. A teraz som si spomenul, že som si zobral do vrecka z domu sieťku. Keď spravím oheň, verím, že sa situácia vďaka dymu trošku zlepší. Vždy, keď nemám po ruke nejakú brezu alebo nejaké smolné drievko, tak si robím takéto pilinky úplne čo najjemnejšie. Tie zachytia potom iskru kresadla bez problémov. Hlavné je, aby to bolo obzvlášť v mokrom počasí zo stredu dreva. Tam je to najsuchšie.
Priatelia, teraz je moment, kedy sa cítim úplne už vyrelaxovaný. Až teraz mám všetko komplet hotovo. Prístrešok, oheň a robí sa mi jedlo. Huby so solou. Myslím, že by sa tam nemalo nič pokaziť. No a už to cítim. Som taký vyčerpaný, že už sa tak teším, keď sa tu zababuším, je bez vetrie, čiže paráda, super, veľmi sa teším, super. Musím sa priznať, že vajíčkom by som teraz nepohrdol. By som si ho tu rozbil dnu. Nezobral som si príbor. Len provizorne. Rozhodol som sa, že do ohňa už prikladať nebudem, lebo som taký unavený, že každú chvíľu zaspím a v lete obzvlášť nemám rád, keď zaspávam a horí oheň, keď to je... Malo by to byť kontrolované. Dobrú chuť. Ňam, super. Les je dnes aktívny. Počujem kopec zvierat. Pôjdem určite takých 30 metrov od seba, 40, dať fotopascu. Možno sa to tentokrát podarí niečo zachytiť. Super. Teším sa, že som mal so sebou soľ. Je to super, fantastické. Super. Dodalo mi to trošku energie. Hoď len mentálnej. Super, že si nepôjdem lahnúť s prázdnym žalúdkom. Tie huby som mal nájsť. Super. Idem niekam nastražiť fotopascu a pôjdem si lahnúť. To vyvýšenie sa mi páči. Je to pohodlné. Aj dobre sa tu sedelo. Som spokojný. Priatelia, dobrú noc a vidíme sa ráno, iba ak by sa niečo v noci zaujímavé stalo. Ale bez vetrie, dažď nikde. Čiže nevidím dôvod, prečo by sa malo niečo stať. Priatelia, dobré ránko. Vyspal som sa vynikajúco.
Vôbec mi nebola zima, práve naopak. Dal som si dole aj mikinu. A teraz veje príjemný vánok. Nie je horúco, je príjemne, nie je dusno. Vtáčiky čvirikajú, komáre lietajú. Super. Veľmi dobre som sa vyspal, teším sa. Zobudil som sa s vynikajúcou náladou. V noci pri zaspávaní som mal jeden problém a to boli komáre. Kopec hmyzu to lietalo ešte. Takže som spal v podstate celý čas so sieťkou. Až ráno som si ju dal dole. Spal som takto zababušený. Trčala mi len tvár a tá bola zasieťkovaná. A to už potom bolo oveľa príjemnejšie. Ráno, keď otvoríte oči, vidíte stromy, všetko zelené, vtáčiky, to je super. Je tu celkom dosť bukov. Idem si dať zo pár listov len tak, aby som mal niečo v žalúdku, niečo tuhé. Spravím si kávu, zbalím a pôjdem domov. A som z toho smutný, že zajtra už stávam do práce. Idem pre fotopascu, kým sa zohrieva voda na kávu a opäť pri káve si to pozriem. Celkom som si obľúbil takéto sačky Drip Coffee Bag, ktoré sú vlastne ako čajové sačky, ktoré majú tu takú konštrukciu, ktorú vyklopíte z papiera a zavesíte to na šálku, roztrhnete, tu zalejete horúcu vodu a prekvapka to do a káva prekvapka do hrnčeka. Fajná vec na cesty. Práve sa z dola začali ozývať zvuky píly, čiže dnes, nedeľa, sa maká.
Priatelia, je obed, práve prešlo nejakých 24 hodín, odkedy som v lese. Len tak som si užil do obedie, relax, stromy, príroda, vtáky. Super, čerstvý vzduch. Hladne pociťujem, netvrdím teraz, že ma tie listy a tie huby tak zasytili extra, ale 24 hodín bez jedla, to sa dá úplne v pohode vydržať. Len sme podľa mňa príliš zvyknutí na luxus v dnešnej dobe. Otvoriť chladničku alebo zavolať, objednať si niečo. Tak jednoduché to je. Priatelia, dúfam, že sa vám video páčilo, dúfam, že ste si ho užili, pretože ja som si to užil plnými dúškami. Ostaňte zdraví, užívajte si života a vidíme sa na budúce. Čaute.